Vypredaný sektor G oslavuje 3 body. 1. apríl. Áno, 1. apríl je dňom, kedy náš milovaný klub nastúpi na ďalší ligový zápas a ty tam nesmieš chýbať. Chceš, aby Ruža pokračovala vo fantastickej sérii 8 zápasov bez prehry? Chceš vidieť, ako tvrdo sa bojuje o pohárovú Európu? Ak si na intráku, vráť sa domov. Ak si v práci, zober si dovolenku. Ak máš deti, zariaď si pestúnku. Daj na seba dres a šál, zober so sebou bandu a príď na futbal. Už 1. apríla máme ďalšiu šancu ukázať, kto je tu doma. Urob všetko preto, aby sa 1. apríl stal dňom, na ktorý sa v Ružomberku nezabúda. Ruža ťa potrebuje.